15-minútový kuchár. Dáme tam cukor. Ale len málo. Veľmi málo cukru. Lebo chceme žiť zdravo. Áno. A cukor je biela smrť. Jednu lyžičku, tak ako nekopcovite, ale akože tak poprašíme. To je akože celkom dosť dobrý kopček inak. OK, takže... Takže... Jablka si skaramelizujeme. Na javorovém sirupe. Tak ako kdo říká po česky, ja nebo ty? Na javorovom sirupe, to je po slovensky. Sirupe, OK. Čučeriedky necháme popraskať. Ano. Gábo ztratil řeč. Pokiaľ nepustia šťávu. Dokud nepustí šťávu. Keď pustia šťávu, tak odstavíme a necháme vyluhovať. Jeli pak spustí šťávu, necháme je vyluhovať. Tak nejak... Ja som chcela použiť také akože strašne české slovo a neviem, či je lipak, či čo som to povedala, je slipak, či je lipak. Akože... Je lipak. Vylihovať. Je li to v paku, je lipak. Čo tiším? Ako počúvaj, to je mega. Akože vyli... Čučeriedky necháme... Nemôžeme to zastaviť na chvíľu. 15-minútový kuchár.